Ahojte, volám sa Peter Prokopčák a tento víkend jazdíme Oždianske serpentíny. Počasie máme ideálne, trať bola takisto ideálna, auto fungovalo dobre. Uvidíme, čo nám prinesie zajtrajší deň. S dnešným výsledkom som maximálne spokojný. Takže máme za sebou druhý deň víkendu. Víkend prebehol celý úspešne, ako včera prvé miesto, dnes druhé miesto, ale čo ma ešte viac teší je, že som porazil silnejšie Yarisy, z čoho som veľmi spokojný. Auto som skúšal som rôzne stopy, ale urobil som maximum, čo som mohol. Viac sa už nedalo.